Nicolas Cage. Už len to meno vyvoláva predstavy bláznivých postáv, divokých výkrikov a príčesku, ktorý si zaslúži vlastnú hviezdu na hollywoodskom chodníku slávy. Ale predtým, než sa stal obľúbeným mémom internetu, bol Cage rešpektovaným hercom. Dokonca mal Oscara. Áno, počuli ste správne, skutočnú cenu Akadémie. Cageov vzostup k hollywoodskej kráľovskej rodine sa začal v 80. rokoch. Rýchlo si urobil meno s rolami vo filmoch ako Raising Arizona a Moonstruck. Jeho svojrázne čaro a nepopierateľný talent žiarili. Bol ako svieži Vánok. Diváci aj kritici ho milovali. 90. roky upevnili Cageov status hlavnej hviezdy. Zvládol akciu s filmom The Rock, romantiku z Leaving Las Vegas a dokonca sa mu podarilo urobiť film o písaní scenára vzrušujúcim v Adaptation. Mimochodom, za ten posledný získal svojho Oscara. Avšak tá istá intenzita, ktorá urobila Cagea tak pútavým na plátne, neskôr prispela k jeho pádu. Ako v gréckej tragédii, jeho najväčšia sila sa stala jeho osudnou chybou. Je to skoro Shakespearovské, ak by Shakespeare písal hry o excentrických hercoch so záľubou v lebkách dinosaurov. 2000 roky boli pre Cagea obdobím triumfu aj zmätku. Naďalej hral vo veľkorozpočtových filmoch ako National Treasure a jeho pokračovaní, ale niečo sa zmenilo. Jeho výbery sa stávali čoraz viac chaotickými, jeho herecké výkony viac a viac uletené. Bol ako nekontrolovateľný vlak, poháňaný vášňou a pochybnými scenármi. Začali sa objavovať šepoty o finančných problémoch. Cageove marnotratné výdavky sa stali potravou pre bulvár. Nahromadil si zbierku hradov, exotických aut a dokonca aj lebku dinosaura. Ukazuje sa, že aj držitelia Oscarov musia platiť dane. Kto by to bol povedal? Ako 10 ročie plynulo, Cage sa ocitol v čoraz viac nízkorozpočtových filmoch. Toto neboli tie role, ktoré vám zabezpečia pozvánku na Oscary. Boli to tie, ktoré vás nútia spochybňovať vaše životné rozhodnutia. Bol ako kedysi majestátny lev teraz nútený predvádzať triky za kúsky mesa. Je ťažké presne určiť, čo sa pokazilo. Niektorí vinia jeho finančné problémy, iní jeho pochybný vkus na scenáre. Nech už je dôvod akýkoľvek, jedna vec je jasná. Nicolas Cage už nebol hollywoodským miláčikom, akým kedysi býval. Cageov kultový status mu priniesol nový druh slávy. Na jednej strane je kráľom internetových mémov s nespočetnými gifmi a virálnymi videami zachytávajúcimi jeho najprehnanejšie momenty. Ale na druhej strane ho niektorí vidia ako nepochopeného umelca, muža, ktorý riskuje a prijíma role, ktorých by sa iní neodvážili dotknúť. Takže je to vtipálek alebo génius. Možno je to trochu z oboch. Potenciál pre návrat je vždy na obzore. Cage nám už mnohokrát ukázal, že nás dokáže prekvapiť. Či už ide o kritikov uznávaný výkon alebo rolu, ktorá sa stane kultovou klasikou, otázka zostáva, dokáže si Cage získať späť svoj trón? Čas ukáže, ale jedno je isté, Nicolas Cage bude vždy fascinujúcou postavou vo svete filmu.